A môže fotovoltika pokryť aj celú spotrebu energie pre elektromobilitu vo firme? Môže, ale závisí od toho profilu jazdenia. To znamená, keď niekto má taký profil jazdy, že povedzme tie cesty sú do 150 km jednou cestou, to znamená, že maximálne 300-350 km tam a naspäť, tak sa vie nabíjať na jednom mieste. Ak sú tie jazdy väčšie, tak musí samozrejme natankovať na verejných nabíjacích staniciach, teda na rýchlo nabíjačkách alebo na ultrarýchlych nabíjačkách. Asi hneď by nasledovala otázka, že koľko vlastne taký elektromobil spotrebuje, tak poviem takto, pri nejakom bežnom jazdení po meste a v okolí si myslím, že ročne, čo vidíme teda na skúsenostiach našich zákazníkov, je to rádovo okolo 1 až 3 MWh za rok. Keď niekto jazdí veľa, tak ako ja, tak bavíme sa rádovo 1 MWh mesačne. Je potrebná. To znamená, že vo firme je to veľmi zaujímavá téma. Aj celá téma vlastne nabíjania tých elektromobilov.